Voláme sa PMP Montex, pochádzame z Bratislavy, fungujeme od roku 2010 a teda snažíme sa modernizovať technologické zariadenia vo výrobných podnikoch, ako napríklad Slovnaft, US Steel Košice, IKEA, Mondi, Ružomberok a podobne. Jednoducho našou úlohou je vykonávať modernizáciu týchto výrobných podnikoch a relokáciu, opravy a údržbu v týchto zariadeniach, v podstate v týchto fabrikách. My teda hľadáme do nášho tímu manažerov, technikov, projektových manažerov, projektových kalkulantov, ale aj technika BOZP. A teda s vašou fakultou sme tu prvýkrát, nemáme skúsenosti a radi by sme možno naštartovali túto spoluprácu. My ponúkame študentom jednak príležitosť záverečných prác, alebo teda prax, povinná prax pre študentov, takisto je u nás možná, ale sídlime teda v Bratislave. Ak by to nebol problém, tak radi ich uvítame. A čo by sme odkazali v zásade, ja teda hlavne budem držať palce, aby tí študenti skončili, aby si našli uplatnenie a dúfam, že aj v našej spoločnosti. Anglický jazyk je tiež veľmi dôležitý a ten technický background, ja si myslím, že to má veľkú budúcnosť, takže želám, nech sa vám darí teda aj študentom.